Hrošicu. Čo? Áno, ľudská sa cuba. Máš bábo? Má. Máš dve, dobre, dobre. A na mlá vlasy neporastú. Ale už len podrastli. Ale podrastli. Už aj podrastli. To je robota. Mala sa bojí. Čo? Ty čo sa bojíš? Kubo. Ja sa za chvíľku oťukám. Že? Ne, minule pred ňou utekala. A bude to raz. Poď tam, dobre. Bábo? Bola na čínštine, vieš, dneska. No. Akurát sme hovorili, že itisku a stehnička také, že... No. Pozri na malú. Pezlania. To má jak chlapi do lugáte. To na pás to nedá. No. Na onej všetko je to dobré, ale na pás to nedá. To je krásne toto. Daj pusinku, ľudské. Dáš pusinku? Neboj sa. Dobre, no.